Chceli svoj život zasvetiť Bohu, no ich životné cesty sa napokon otočili úplne iným smerom. Tomás Kem a Mašiel Pererová sú obaja z Peru a študovali na tej istej škole teológiu. Napriek tomu sa veľmi nezhovárali a stretli sa, podľa ich slov, málo kedy. Tomás sa ešte len pripravoval na svoje povolanie kňaza, kým Mašiel prišla na to, že svoju budúcnosť nevidí v kláštore, a preto ukončila svoje štúdium. V budúcom kňazovi postupne rástla túžba nepokračovať v tom, čo začal, a podobne ako jeho budúca priateľka, odišiel zo školy. Keď obaja začali žiť bežné životy a nosili civilné odevy, spomenuli si na seba. Našla môj profil na Instagrame a tak si ma pridala. Napokon mi aj napísala. Už na prvom rande zistili, že si neuveriteľne rozumejú a že ich city sú neskutočne hlboké. Svoj príbeh plný lásky teraz zdieľajú s mnohými fanúšikmi, ktorí im želajú veľa šťastia v nádhernom vzťahu.